Či teda je možné, že sa nejakí Bernolákovci stretli spolu s Túrovcami? Špecifickou vlastnosťou tejto knihy je, že som sa snažil to robiť interaktívne. Teda nájdete tam rôzne obrázky, grafy, pomôcky, ale aj napríklad autentické archívne materiály z archívu Matice slovenskej. A jedna z tých pomôcok je napríklad takýto timeline alebo časová os, na ktorej môžete zistiť, ktoré tie konkrétne osobnosti sa mohli stretnúť za svojich životov a ktorých konkrétnych udalostí sa teda mohli zúčastniť Patrín, no a samozrejme Matica slovenská. Teda priamo zapojili do spolupráce so Štúrovcami aj v tom ekumenickom zmysle napríklad Viktorín, ktorý spolupracoval s Urbanom, alebo teda Jan Palárik, ktorý si na poste šéfredaktora vymenil miesto so Samuelom Ormisom, čo bol evanjelik, ktorý má toho roku 200 výročia. Bolo to na poste časopisu Cyrila Metod. Palárik vydával Štúrovcom aj knihy spolu s Viktorinom. Vrchovský si uvedomoval, že je veľmi potrebné, aby sa pre tú akúsi vyššiu vec spojili evanjelici s katolíkmi a napríklad dosť si dopisoval s Ondrejom Šťastným, ktorý potom následne presadzoval aj Štúrovčinu medzi katolíkmi. Že niektoré konkrétne mená, ktoré boli teda aj pri vzniku Matice, tak jednoznačne Juraj Holček, Štefan Závodník. O nich sme vlastne ešte vydali aj takú dodatočnú e-knihu, ktorá je zadarmo k dispozícii na Google knihách. Vlastne v reedícii užíva teda. Možno, že ju aj vytlačíme časom neskôr, uvidíme. No a potom samozrejme Martin Hatala, Hoďovsko-Hatalovská reforma, čiže za Štúrovcov Hoďa a za Bernolákovcov Hatala. Čiže tam sa to krásne potom prepojilo, to sa zaujímalo dodať ešte v tej predchádzajúcej. No samozrejme Viktorín Palárik, Martin Čulen, Jan Gottschár, Michal Krástek, ale aj Andrej Radrinský, on skôr teda by som ho zahradil tým katolickým intelektuálom 19. storočia. Takže je tam naozaj tých prenikov veľa.